Vítam vás pri krátkej prezentácie spôsobu výsevu rastlín do nášho systému Biovertic. Ako základný substrát používame zeolit, je to prírodný materiál, konzistencie pripomínajúci mak, šrúbky do pol milimetra. Typická vlastnosť zeolitu je v tom, že má vynikajúcu nasávaciu schopnosť a udrží vlahu. Ako semená na výsev mikrozeleniny používame špeciálne pripravené semená od firmy Microgreens Slovakia, ktorá má širokú paletu semien druhov rastlín, či sa týka zeleniny, ako aj byliniek. Samotný výsev pripravíme tak, že naberieme substrát, krátko posypeme, utrasieme do rovna a dolejeme vodu na podnos. To je súčasť výbavy zariadenia, takéto pomocné materiály. Vzhľadom na to, že zeolit má tendenciu na siakávacosti, počkáme asi tak minútu, dva. Vidíte, ako krásne sa nasiakáva. Ideme teraz vysíjať červenú kapustu. Je to zabavené v takých malých sáčkoch. Obyčajne s prstom zoberieme medzi prsty semienka a pekne pomaly posypeme na povrch substrátu. Pritom treba dávať pozor, aby až príliš neboli tesne vedľa seba semienka, aby mali priestor nasiaknúť a zmenia svoj objem tým pádom, aby tam bol určitý priestor. Tak, asi takýmto spôsobom máme to. Pekne to otlačíme a tým pádom je výsev hotový. Výsev samozrejme musíme aj označiť, aby sme videli, a uložíme na svoje miesto. Mimoriadnu pozornosť musím venovať výsevu hrášku, nakoľko hrášok je konzistentne oveľa väčší. A rozostupy medzi jednotlivými semenami samozrejme musia byť väčšie, pretože ako semeno hrášku dosť intenzívne zvyšuje svoj objem, ako nasiakne vlhkosťou. Pozrite, každá rastlinka potrebuje u hrášku väčší priestor. Samozrejme utlačíme. A výsev je hotový. Výsev umiestníme do šuflíka, kde označíme každý jeden druh, ktorý sme vysíali. Po výseve nastavíme systém, to znamená, že zapneme zariadenie, zapneme vetranie, svetla a samozrejme závlahu. A rastlina dostáva všetko, čo potrebuje na svoj rast. Po uplynnutí jedného týždňa zhruba takto vypadá výsev rastlín. Mikrozelenina týmto spôsobom je pripravená na konzum. Takže dobrú chuť.